čo to raw dessert je? Je to skratka, ktorá hovorí rýchlo a vertikulárne. Rozumne alebo von. Riť ako vajce. Roman Andrej Valér. Dezert. Rambo Arnold Wilhelm. Rúbal Alfons Valiku. Nevede to nikam, pretože aj detičky, ktoré už teda začali s angličtinou, vedia, že to slovíčko znamená raw, po anglicky surový. Aj. Čiže nepečený. Akože nepečený, to znamená, všetko, čo do ňoho dáš, je tepelne neupravené a preto je to raw dessert. A to ty vieš. Samozrejme, pozri sa, nástrih. No pozri. Je to veľmi jednoduché. Každý si kladie otázku, čo ten raw dessert je. Ale raw dessert je vlastne súrový, pretože slovíčko raw sa v angličtine číta ako raw. A to znamená, že je vlastne dirty, že je vlastne čistý, že tam nejde nič pečené. Väčšinou sú to tie smotanové, piškótové ukladance. Tam, hej, to dokáže aj malé dieťa urobiť také, hej, najmä to, ktoré sa učí po anglicky. Čiže raw dessert, nech sa páči, budú tam piškoty, uvidíte to. Počúvaj, nesmieš do toho zamotať piškoty, pretože raw je surové, všetko je surové. A piškoty sú už pečené s vajcom a s umelým sladidlom. Tak, čo ti mám povedať? Raw. Raw. Nástrih. Zdravá strava, nech sa páči. Tvoj druhý, poď. V prvom rade si musíme vysvetliť, čo to skratka RAV znamená. Môže to byť, že robím ako vôľ ten dezert, ale ono to nie je skratka. Ono je to anglické slovíčko, ktoré hovorí, že ja som slovíčko raw. A to znamená, že ciga? Že to surové nepečené. Že to je surové nepečené. To znamená, už ani tá piškótová nakladaná torta do toho nepatrí, pretože piškót mrcha jeden je pečený, gulatý, okrúhly. Bodaj by si sa rozdrobil.